Milí priatelia, v súvislosti s blížiacimi sa voľbami do orgánov samosprávnych krajov a miest prišla taká požiadavka zo strany ombudsmana, že jednoducho tie volebné rozdelenia, to znamená na tie jednotlivé okresy, čo sa týka krajov, tak vo viacerých krajoch teraz nesedí ten počet poslancov, ktorý je získavaný za jednotlivé okresy s počtom obyvateľov, ktorí tam žijú. A teraz tie samosprávne kraje to musia vyriešiť. Buď teda z niektorých iných okresov presunú niektoré obce do iných okresov, aby to proste viacej sedelo, alebo budú spájať niektoré menšie okresy do jedného. O tom sa majú teraz ľudia vyjadrovať, ale zaujímavé pritom je, že napríklad pri tých voľbách do celoslovenského parlamentu tam takýto problém nikto nevidí. Hoci, alebo teda napriek tomu a pretože je to vlastne jednoobvodové volenie. To znamená, že z akéhokoľvek okresu tam proste budú zvolení, môžu byť teoreticky zvolení aj všetci 150 poslanci z Bratislavy a nikomu to nebude robiť problém. Takže zaujímavé je, že práve pri tých, ktorí chcú dať rovnomerné nejaké alebo rovnomernejšie rozdelenie, aj keď je to stále len čo sa týka počtu obyvateľov, lebo tam sa neprihliada zase na veľkosť toho okresu, tak tí, čo to chcú dať, konkrétne samosprávne kraje, aspoň takto, že aspoň čo najviac rozložené to zastúpenie tých poslancov z jednotlivých okresov, tak pri nich je to problém, ale pri tých, to znamená pri voľbách do Národnej rady, to problém absolútne nie je. Napriek tomu, že tam teoreticky naozaj môžu aj všetci 150 poslanci byť z jedného mesta. Zaujímavé je to však. Každopádne blížia sa voľby do orgánov samosprávnych krajov, možno už aj vy máte svojich kandidátov na županov, na poslancov krajov alebo primátorov miest a poslancov miest. Napíšte možno aj vy, že koho by ste možno tam chceli v tých jednotlivých vašich obciach, mestách, krajoch vidieť, alebo či už máte prípadne niekoho vybratého. Želám vám pekný deň.